Jaj, dobrý deň. No, kde ste, škriatkovia? Poďte sem rýchlo. Princezny, všetci rýchlo na miesta. Ja mám toľko práce, prosím vás pekne. Ešte chvíľu vládnem ja. Aj tu sú akí krásni škriatkovia. Ešte chvíľu vládne pani Jeseň. Ale potom príde kto? Zima príde, áno. A dnes príde ešte niekto. Mikuláš. No uvidím, či toto ja všetko dovolím. Škriatkovia sú pripravení? Dobre. A ešte nám chýba nejaký vietor. Dajme si hudbu. Aby to tu fúkalo, aby to tu vialo. Dobre? No, dobre. Klesne dierou do komína, nezaklopená vráta. Sestra vetra meluzína, vločky snehu poráta. Koncertuje, chvíli duje, ponad stráne poletuje. Všetci jazdí, zimný tanec ponad mrakom, s majstrom tanca severákom. Vietor píska, notuje, s pani zimou tancuje. Stop, to takto nepôjde. Vetroplach, severák, braček môj. Ty tu poletuješ, že my máme veľa práce, na všetko som sama. Pozri, škriatkov som už pripravila, áno, toto som už rozsvietila. No, však si zalietame, Meluzínka, trošičku, čo ty na to? Lietať teraz, keď máme prácu. Vetroplach. Čo je? Veď je december. No však ja viem, že je december. A keď je december, tak vtedy máme veľmi veľa práce a nehovoriac ešte o tom, že stridžie dni sú magické, tie začali už v novembri. Deti viete, ale ja viem, že stridžie dni už v novembri. No. Ja viem, že sú stridžie dni. No tak potom máme strigy, mrigy, áno, tancovačky. Áno. No a ja ale pre teba jednu tancovačku mám. Máme tancovačku? Máme. A ja strigy sem prifúkam. Tak skús. Sem sa strigy, sem sa sem. Začína sa stridží snem. A môžeme si pustiť takú strigy, mrigy, bludičky. Uvidíme. Sem sa strigy, sem sa sem. A už je prvá. Čierna noc, jašterka, škriatok smok, vlkoplach, strigy, mrigy, bludičky, večernice, sudičky, oheň, kúkol, tieši baba, dračí plen aj čierna mačka, krížne cesty začína sa. Bosorácka tancovačka. Trma, ohnivý pes, hromý lesky bez aj des. Chvatný vedluje, daj krúž, noc je čierna, začni už. Sem sa strigy, sem sa sem, začína sa striží snem. Chvatný vedluje, daj krúž, noc je čierna, začni už. Chvatní vetluje, daj rúž, noc je čierna, začni už. Kosorky a meluzíny, hrmelice,
dní sú až do štedrého dňa. Ešte máme dlhý let pred sebou. No ale však to my vieme. No. A vy čo? No. Čo? Pripravujete? Pripravujeme, ja mám toľko práce. Ja, že nič nerobím, no keď ste také múdre. No ako to, že nič nerobíme? Čo by sme mali podľa vás robiť? sa pripravujeme. A stromček? Však my aj ten stromček máme. Ten... Ten... Čo? Však som povedal, že vianočný stromček nie. A má byť čo? Ozdobený. No ale však sa pozrel, že... Veď je ozdobený, nie? Vetroplach, ale veď to je slabota. Meluzi, Aká slabota. Tuto to má. Že je pekný. Zázračnej knižke. No ukáž. Takže... No som zvedavá. Najprv ozdob strom. No to máme, nie? Máme, že? Škriatkovia. Postav snehuliaka. No, potom... Keď nasneží. Privítaj Mikuláša a jeho sprievod. No. No ale my to všetko vieme, Meluzína, nie? No. Jaj, ale viete čo? Dobre, no. Stromček síce je ozdobený, ale my by sme potrebovali, aby bol taký zázračno, rozprávkovo, taký prichutený, taký... No veď to ti celý čas hovoríme, to je slabé. To je len obyčajný. No dobré, ale keď ste také múdre, tak prispejte nám niečím na ten stromček, Áno. že deti? No. No? Prispejeme im. Pohodne. Ale áno. Môžeme. No dobre teda. Je to značia. Je metličky. Bude pekné. No, krása. Vy to pekne sa snažte a vy... Ahojte, zakývajte im škriatkovia. No Meluzína, ten stromček je teraz taký... Škriatkovia, moji zlatí pomocníci. Baba Jagelovský. Babo Jagovský. Tak, Babo Jagovský. Počúvajte, vy dvaja, poďte sem. Veľmi je. Prinieste Taký, ten no. kufor spod stromčeka, prosím ťa. No. My tam máme nejaký kufor. Počkaj. Ale je niečo. Ja som kufor zázračný. Čo tam? Takto som kufor a takto som hovoriaci kufor. A čo hovorí Meluzína? Počkaj. Niečo mi šepká. No čo hovorí? Že mám otvoriť kufor. No. Otváram kufor. Jo, tu je toho. No. A čo tu je napísané, vieš čítať? Nie. Nevadí, my to prečítame. Keď nastanú vianočné dni, rodiny by mali byť spolu a prežívať spolu krásne a zázračné chvíle. Áno, je to pravda. To je krásne. Je to pravda, pretože rodina je najdôležitejšia. No napríklad ja, Severák, si tak pofúkujem so svojou sestrou Metelicou, že? A s našim tatkom Severákom. Áno. Vetrom. Áno, počúvaj A ma. mamkou Metelicou. Deťo, Takto si my poletujeme vždy. no takto vetroplach, oplašený. Lenže my keď lietame po tom veľkom svete, tak všimli ste si, že nie každý má také šťastie, aby mal takú krásnu rodinu. Nie každému sa to podarí. Sú aj smutní ľudia. Ako napríklad jeden taký smutný človek, ktorý príde a my sa ho opýtame, prečo bol smutný. A už ide. Chcel by som raz ráno stať, taký obraz v ráme mať, taký, kde nebudem sám, kde rodinu drží rád, nikdy sa ti nestratí, keď ho máš, si bohatý. Áno. Fí.
Toto sa stalo. Fíha. Ja... A vy ste pán? Ja som pán Egon. Teší ma Egon, opravár televízorov, monitorov, počítačov, notebookov a kompjútrov. Kompjútrov? Áno, ale aby som dohovoril, ja som tiež bol bez rodiny, nemal som rodinu. Ale potom sa stala taká zvláštna vec, že som rodinu získal. A teraz rodinu mám. To je krásne. Rozprávkovú. Počuli ste, že rozprávkovú? To je tým kufríkom, meluzína. My sa ho opýtame toho Egona, že z akej rozprávky má tú rodinu. Odkiaľ? No tak to vám musím povedať. No. Tu na Šali máte takú rieku, volá sa Vách. Máme, že? Áno, máme. Vách sa volá, áno. Áno. No, tak v tejto rieke kedysi bol vodník, ktorý bol strašne nešťastný, lebo mu zakavili túto rieku. A potom sa mu podarilo túto rieku vyčistiť a všetky tieto rybičky a živočíky, čo tam žijú, sa stali mojou rodinou. No lebo ale rieka by sa nemala špiniť, že deti? To je krásne. To je pravda. Ja som počula, že býval v tej rieke aj rak a ten, keď bola voda znečistená, tak odišiel ste. Aha, tu je. A prišiel k nám rak. Postavme sa, škriatkovia. Dáme si aj malých hráčikov. Aj z druhej strany. Tak. A už to poznáte, ako sa to robí. Klepeta mi prepletá, klepeta mi prepletá. Boli časy, vzácne časy, mal som krásny frak. Čistučky a celkom nový, článkovaný a pancierový. Klepeta mi prepletá. Zakvákali žaby, aby rakcvak iba tak. Na dohodu čistil vodu, nosil som ten frak. Nosil som ho podľa módy, len do čistej riečnej vody. Klepeta mi prepletá. Klepeta mi prepletá. Boli časy, zásne časy, mal on krásny frak. Čistučí a celkom nový, šlánkovaný a pancierový. Klepeta mi prepletá. Naklepal som výpoveď, odstupujem a to hneď. Nestíham už čistiť vody, kde je masný frak. Tam nebývala. Výborné ráčikovia, áno. Ahoj, môj starý kamoš. Ja sa niečo opýtam, dobre? Rakcvaga, môžem sa opýtať niečo? Rakcvak. Vy ste aká rodina Egonovi? Ja? No? Egon? Áno. Skoro ako môj brat. Aj môj. Počuješ? On zachránil našu rieku. Tak je. Poradil vodníkovi Leovi, ako sa to má. Chceš? No, povedz. Už je poradil. Áno. A vyčistil našu rieku. Tak trošku. Povedz nám, ako to bolo. Ako to bolo? Hudba. Som veľmi zvedavý, Sme pripravení. Pripravte sa. Do vody. A ideme na to. Kto si môže spievať vetu, konečne som na dne. Kapor pleská, špút pomáva, to mi dobre padne. Na zlé duše rozhodím si skoro ráno siete. Tak si dobre rozmyslite, či sa chytiť chcete. Chytám tých, čo nútia mi vody, čo váchajú.
Rieka maj nám škody, to má byť 3+1. Žaby vlasa je riasy, žabe vrátnik, privítať sa, nemusíš sa hlásiť. Chytám tých, čo múťami vody, čo báchajú. Rieka maj nám škody, chytám tých, čo múťami vody, čo báchajú. Rieka maj nám škody. Takže takto to bolo. Takto to bolo. Takto to bolo? A kto ešte čistí vodu? Pánovi vodníkovi. Ja. No. Filtrujete vodu? Ty. A ja filtrujem vodu. No. Ale, Egon, sprav poriadok. Ale už aj sa pomerte. Pomerte sa. Šketička, pomerte sa. Obíte sa. Ale poriadne. No, ste rodina. Najkrajšia je promenáda na dne rieky, najkrajšia je v riečnom ramene. Sme korítka riečne, zvedavé a priečne, všetko vieme o svete. Filtrujeme správy z vody, kto s kým pláva, kto s kým chodí, kto pláva proti prúdu a kto k vode poslal hnudu. Filtrujeme správy z vody, kto s kým pláva, kto s kým chodí, kto pláva proti prúdu a kto k vode poslal hnudu. Klepetíme, bla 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 bla, ako pravá škedra, bla bla. Sme korítka riečne, zvedavé a priečne, všetko vieme o svete. Filtrujeme správy z vody, kto s kým pláva, kto s kým chodí, kto pláva proti prúdu a kto k vode poslal hnudu. Filtrujeme správy z vody, kto s kým pláva, kto s kým chodí, kto pláva proti prúdu a kto k vode poslal hnudu. Škeblenovi sa nezdáte? Ešte napadá jedna vec. No. Čo, vy máte také krásne zvyky na tomto vašom krásnom svete, ale u nás vo vodnom svete máme tiež jeden veľmi pekný zvyk. Aký? Vždy na konci nejakej peknej udalosti Áno. spravíme veľkú spoločnú rodinnú fotku. To je Rodinné nápad! foto, veď to si aj To je nápad! rodinné foto musí byť. Poďte na Pripravíme sa. Poďte, dáme si rodinnú foto. Môže začať. Dobre. Dáme si hudbu. Áno, už to ide, poďte aj vy. Na rodinné foto. Na rodinnej foto malo by byť toto. Otec, mama, deti, stríčkovia aj tety. Na rodinnej foto malo by byť toto. Bratranci aj sesternice, leknária si aj synice. Strýko Egon do stredu, rak čo má frak dopredu. Na rodinnej foto malo by byť toto. Škeble nech sa
usmievajú, nech vás túrou zamávajú. Na perličke malá chyba, jedna šupinka jej chýba. Kapor veľký kavalier, jednu svoju dáva jej. Na rodinnej foto malo by byť toto. Ešte úsmev, bublina, krásna fotka, rodina. Na rodinnej foto malo by byť toto. Veľmi páčilo. A vy máte aj taký zvyk, že aj zdobíte stromčeky. No. A ja vám prispiejem. Ale. Ja vám prispiejem. Áno. Počkaj, daj, Škriatok, poď. Zavesíš na stromček ozdobu. No mohol by si, vodník. Krutkovač, páči sa, to je... Sem môžeš zavesiť na. To je krásne. Klepeso! Môžeš kľudne tu. Ja dám rybičku. Ó, zlatú rybičku. Áno, to je krásne. Strieborné fúzy zo súbca. Strieborné fúzy zo súbca. Čo? Tak zoberte ti tam striebornej ryby. Vy máte aj zlaté, aj strieborné. To je nádhera, to je nádhera. Ďakujeme, Škriatko. Ten stromček už začína byť zázračný, že? Veľmi je pekný. My vám veľmi pekne ďakujeme vám. A plávame. Plávame. Ahojte. Chrániť vodnú hladinu budeme. Krásna rodina. To bola nádherná rodinka. Vetroplach, kde si, poď sem. Ďalej, Vetroplach. Počkaj, idem sa pozrieť do kufra. No ideš. Čo nám hovorí zázračný kufor? To je čo? Prelož mi. Je čas postaviť snehuliaka. No tak, idem prifúkať Perimbabu. Počkaj. Ešte nie. Dobre? Perimbaba príde, až keď príde majster Mráz a pani Zima. Áno. No tak ja musím prifúkať pani Zimu. Choď. No. Tak, ale potrebujem k tomu pesničku. A si pustíme zimnú. Takže pripravení? A ideme na to. Najprv ide pani Jeseň, Meluzína. Klzne dierou do komína, nezaklopená vráta. Sestra vetra Meluzína, vločky snehu poráta. Koncertuje, kvílituje, ponad stráne poletuje. Poďte, deťurence, ideme. A ide Severák. Roztrapatím vlasy, poznáte ma všetci asi. Zimný tanec ponad mrakom, s majstrom tanca Severákom. Vietor píska, notuje, s pani Zimou tancuje. Pozor, prichádza pani Zima. Pani Zima. A čo nám nesie? Ľadová pani Zima, Krás. ruky bolia, vybierali, z perinky sa páper sype, uložia ho anieli. Ľadová pani Zima, ruky bolia, vybieli, z perinky sa páper sype, uložia ho anieli. A ešte nám chýba majster Mráz. Tancuje sú noty, spravím zrazu, šťastce z mrazu. Tak si kreslím, maľujem biele kvety, listom srieň na oknách mám plátno z gitár, vyštípem ti uši, líca. A vítame aj majstra Mráza. A spívame všetci. A ideme.
zima, lúky boja vybieli, z perinky sa páper sype, uložia ho anieli. Ľadová pani zima, lúky boja vybieli, z perinky sa páper sype, uložia ho anieli. Ľadová pani zima, lúky boja vybieli, z perinky sa páper sype, uložia ho anieli. Ľadová pani zima, lúky boja vybieli, z perinky sa páper sype, uložia ho anieli. Tak sme krásne spievali, že deti už zaznamenali prvé vločky snehové. Tak, ja si myslím, Meluzína, už môžem. Môžeš. Môžem zavolať tú Berimbu. Dobre. Idem na to. Ale ja zoberiem mikrofón a niekto nám povie, ako sa stavia snehuliak a potom ho postavíme. A potom ju zavolám. Tak potom ju zavolám. Tak kto nám vie povedať, ako sa stavia snehuliak? Kto nám vie povedať? My už tu máme, No, pardon, máme. No, Takže dobre budeme si počúvať, či to je mikrofón. správne. Dobre? Ako sa stáva snehuliak? Povedz. Najprv postavíme veľkú gulu, potom strednú a najmenšiu. A na hlavu? Čo dáme? Hrniec, A ešte? mrkvu a ešte pár gombíkov. Pár gombíkov. Výborne, ja si myslím, že si to povedal správne. Tak choď pre tú Berimbabu, ideme na to. Konečne prišla moja chvíľa. Idem na to. Pripravme sa. Pripravíme sa. Berimbaba, môže začať snežiť. Berimbaba, môže začať snežiť. Aha, už to začína, Berimbaba, výborne. A ešte viac, Berimbaba. Sem sneží, ahoj. A ešte Berimbaba. A už ide Počka, počke, to láka, rýchlo postav snehuliaka. Gúľam, gúľam, gúličku, jednu nožičku. Druhá gúľa, menšiašu, čo s ňou to bude druh. Tretia malá gúlička, správne to je hlavička. Padá sneh, nikdy nebral nech, počka, počke, to láka, rýchlo postav snehuliaka. Nezabudni pokračovať, snehuliak chce oči mať. Rýchlo zbieraj uhlíky, na družku gombíky. Uhlíkový úsmev dáme, už sa smeje, radosť máme. Padá sneh, nikdy nebral nech, počka, počke, to láka, rýchlo postav snehuliaka. Snehuliak sa na svet smie, podaj mrtvu mrtva, kde je. Miesto nosa mrtvičku, a do ruky mrtvičku. Ešte niečo, nekrič konec, keď na hlave kýva hrniec. Keď padá sneh, nikdy nebral nech, počka, počke, to láka, máme svojho snehuliaka. Počka, počke, to láka, máme svojho snehuliaka. Počka, počke, to láka, máme svojho snehuliaka. Počka, počke, to láka. Nádhera, pozrite sa, metelica, fujavica. No to je radosti. Aspoň tu máme sneh, že? No. Naozaj.
som zasnežená. Krásne sme ho postavali, ja som Veľmi pekne, veľmi pekne. Ja som spokojný, Meluzína. Ja som tiež spokojná. Tak. No, máme už aj snehuliaka. Máme snehuliaka. Máme vyzdobený stromček. Aha, takže by ma... Schovajte sa! Niečo sa tu deje. Utekajte sa tu! Niečo sa tu koná a mňa zase nikto nevolá. Ja to vybavím. Ty čo sa čertiska jedno? No čertica, je to moja práca, nie? hlas do mikrofónu. A kde je Mikuláš? No, teraz buď múdry. No, a ste pripravení? No, my sme pripravení. Pozri sa, aj stromček máme vystopený, aj snehuliak postavený. A viete, ako sa budí Lucifer? Vieme, ako sa budí Lucifer, škliatkovia. No, nevieme. Nevieme. Čerti sem, aha. Tak, ideme budiť Lucifera. Už sa to blíži. No, najprv musí Lucifer zaspať, že? Počkaj, tak dobre. Pekne sa uložím, dúfam, že sa neprevrátim. Neboj. No, a pôjdeme ako? No, a teraz by sme mali strašne dupotať, ale malo by nás byť viac. Tak, deti, musíte nám prísť pomôcť. Škriatkovia, ideme okolo kotla a budeme silno dupať nohami. To je ono. A pôjdeme všetci za čertíkom. Budeme po ňom opakovať. Dobre, deti? A ideme, pripravte sa. Omozíme, mundošíme, dupoceme. Luciferka zobudíme, lebo chceme, lebo je už na čase. 4x4 reťaze, lomzi, 2, 6, 4, vstávaj, Luciferko milý, lomzi, 3, 2, 5, vstávaj teraz už aj hneď, lomzi, 2, 6, 4, vstávaj, Luciferko milý, lomzi, 3, 2, 5, vstávaj teraz už aj hneď. No vytiahnite ho z toho kotla, škriatkovia. Lucifer. Som zobudený. To je fantázia. Takže my sme sa naučili aj budiť Lucifera. Nie, toto nie. Tak. No, Ja môžem... Hlásime ti, čert, že je všetko pripravené. Skontroluj. No. Vyzdobený. Stromček vyzdobený. Snehuliak. Postavený. Dobre. Škriatkovia pripravení. Pripravený. Áno, ty buď tu. Ale chýba tu niekto. Ja viem. No. Ja viem. Ja pozriem Ja do viem. kufra. Ja pozriem do kufra. Kufor, áno. Kto príde skôr ako Mikuláš? Kufor. Anielik. Aha, ale počkaj. Čo? Volá čerta, že vraj si tam už dávno mal byť a ty nás tu kontroluješ. No, čertiško, je to. Ideš ho. Ideš. No. Už aj preč. No. Takže má prísť anielik najprv. Tak ja ho musím ísť prifúkať, Meluzína. Takže idem na to. Prifúkam. Dobre. Prifúkaj ho. Môže ísť tá krásna básnička. Viem, že keď sa pozriem hore, tie vločky s vetrom tancujú a vyslovím to prianie moje, určite opačujú. Nech sem pošlu anielika, s ním poklade lásky, bielom ruku, hviezdou zlatou, ja pohľadím mu zlaté vlásky. Niečo krásne dnes sa stalo, lebetili rolničky s obláčikom.
krídlo mal, to druhé mi daroval. Poď, ak chceme spolu lietať, musíme sa tu objať. Anielik, čo jedno krídlo mal, to druhé mi daroval. Anielik, čo jedno krídlo mal, to druhé mi daroval. Niečo krásne dnes sa stalo, klebetili rolničky z obláčikov. Popadalo čosi biele na kríčky, mráz maloval na obločky, anielik rozdával lúčky. Anielik, čo jedno krídlo mal, to druhé mi daroval. Anielik, čo jedno krídlo mal, to druhé mi daroval. Anielik, čo jedno krídlo mal, to druhé mi daroval. Anielik, čo jedno krídlo mal, to druhé. Krásny, Anielik, počkaj. zázračný, Páči, Anielik. krásny, zázračný deň vám prajem. Viem, všetko viem. Kufrík a stromček. A ja som vám doniesla krídlo. Pretože aj ľudia sú anieli. Iba s jedným krídlom. A keď chcú lietať, musia sa objať. Áno. A všetci sa postískame. A rýchlo, takto. rýchlo sa všetci postískame. Všetci sa postískame. Všetci, ukážte, ako sa postískame. Postískame sa. Poobjímame sa. To je krásne. Krásne. Ďakujeme ti, Anielik. Poď sem medzi nás. A ďakujeme ti za to krásne krídlo. Severa, kde stoj, vetroplát? Už nám chýba len kto, deti? Máme už aj čerta. Máme už aj Anielika. Kto nám chýba? No ale počkaj, Meluzína. No ale kým príde Mikuláš, my sa musíme naučiť pesničku. To je posledná úloha. No a ja vás jednu pesničku naučím. Budete pekne všetci po mne opakovať, dobre? Takže pripravení? Áno! Chcem počuť? Áno! Ideme na to! Každý rok aj dnes, Každý rok aj dnes čert bude mať ples. čert bude mať ples. S palicou nás vybije, S palicou nás vybije. ak nevieme ten verš. A Tam breš. Ale je tu Mikuláš, ale je tu Mikuláš, ten ochráni všetkých nás. ten ochráni. chráni všetkých nás. A teraz by sme si to mohli skúsiť aj s hudbou. Ešte počkaj. No. Priniesol si veľké vrece. Priniesol si veľké vrece A čert pôjde späť do pece. a čert pôjde späť do pece. Také dôležité mi vyfúklo z hlavy. Musíme si to zaspievať. No, a môžeme do pesničky, všetci budeme spievať, áno? Pripravíme sa? Každý rok aj dnes čert bude mať ples. S palicou nás vybije, ak nevieme ten verš. S palicou nás vybije, ak nevieme ten verš. Ale je tu Mikuláš, ten ochráni všetkých nás. Priniesol si veľké vece a čert pôjde späť
do pece, priniesol si veľké vrece a šéf pôjde späť do pece. A už to vieme, ideme všetci. Škriatkovia na mikrofón. Dobre nahlas spievajte, škriatkovia, aby prišiel. Každý rok aj dnes. Ešte nie. A teraz. Každý rok aj dnes čert bude mať ples. S palicou nás vybije, ak nevieme ten verš. S palicou nás vybije, ak nevieme ten verš. Ale je tu Mikuláš, ten ochráni všetkých nás. Priniesol si veľké vrece a čert pôjde späť do pece. Priniesol si veľké vrece a čert pôjde späť do pece. Výborne! Sme pripravení. Môžeme ho zavolať? Ale musíme kričať. Pripraviť sa? Musíme kričať. Pozor! Teraz! Mikuláš! Zakývame Mikulášovi! Daj nám pesničku, ideme mu zaspievať, dobre? Zakývame A ideme pre Mikuláša všetci spievať. Už je tu, už nás bude počuť. Privítajme ho s pesničkou, deti. A spievame. Každý rok aj dnes čert bude mať ples. S palicou nás vybije, ak nevieme ten verš. S palicou nás vybije, ak nevieme ten verš. Ale je tu Mikuláš, ten ochráni všetkých nás. Priniesol si veľké vece a šéf pôjde späť do pece. Priniesol si veľké vece a šéf pôjde späť do pece. A toto ste si pre mňa pripravili? Áno, krásne spievate. Ja sa už neviem dočkať, ako mi budete recitovať, spievať. A ja vám za odmenu dám sladkú odmenu. Áno. Mikuláš, tu sme ti pripravili stoličku. Nech sa páči pomaličky. Áno, môžeme ísť takto pekne. My ti podržíme zvonček aj palicu, páči Takto sa. pôjdeme a potom pôjdeme tam dole, dobre? Ahojte, ahojte. Nie jedno. To bola taká krásna pesnička. Ja by som vás chcel poprosiť, že by ste mi ju zaspievali ešte raz. Dalo by sa. Tak, môžeme? Chcete? Tak Ďakujem. poprosíme Tak hudbu. ešte raz poprosím tú krásnu pesničku, čo ste si pre mňa pripravili. A všetci? Poprosím všetci, áno. Každý rok aj dnes Aj mamičky, čert bude mať ples. aj otecko. S palicou nás vybije, ak nevieme ten verš. S palicou nás vybije, ak nevieme ten verš. Ale je tu Mikuláš, ten ochráni všetkých nás. Priniesol si veľké vece a šéf pôjde späť do pece. Priniesol si veľké vece a šéf pôjde späť do pece. Krásne, zatlieskajte si, naozaj veľmi krásne. Už sa neviem dočkať na tie básničky a pesničky. No, tak poprosím ťa, Anieli. Počkaj, ja ti budem držať, ona ti bude podávať. No. No, ty moja dobrá, dobre? Takto, pripravila si si nejaký... Nechytaj to, jaj. To je Pred kamera. oknom, za oknom stojí Mikuláš. Rozdal som darčeky, tak už musím ísť. Tajomstvá, príbehy, aj lásku sny
Rozdal som darčeky, tak už musím ísť. Tajomstvá, príbehy, aj lásku sny som posol, viem, že magický sen krásne sa vznáša. Dnes je tvoj deň, je tu čas vianočný. Som posol, viem, že magický sen krásne sa vznáša. Dnes je tvoj deň, je tu čas vianočný.